Tak mi prepáč, Zuzan, že už nie sme spolu, bo ja musím doklepať tú strednú školu. Aj psycholog v Slovenke taký článok písal, no a ja som potom v Slovenke toto článok čítam, že by mladí ľudia nemali žiť spolu, kým nemajú skončenú strednú odbornú školu. Vraveli mi rodičia, že pomôžu nám s bytom, lenže máme smolu, že boli tiež pritom. Keď pán triedny profesor prišiel k nám na kávu a oznámil rodičom toto smutnú správu. Aj na triednickej hodine kolektív ma tlačí, že sa síce snaží, ale to nestačí. Keď budú na mňa vyvíjať toto ich nároky, tak ja im tu zostanem ešte 10 roky. Prepáč, Zuzan, že už nie sme spolu, že už nemám času pozvať ťa na kolu, lebo v Novej Slovenke zas psycholog písal, no a ja som v Novej Slovenke zas ten článok čítal, že vraj mladí ľudia podliehajú stresu, že mu chodí veľa listov na adresu. No nechcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz v Slovenke to isto